možno z krížovej cesty. Začíname tu pred krížom pod kaplnkou svätej Anny. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, chceme túto krížovú cestu obetovať ako vynáhradu za naše hriechy a ako prosbu o pomoc v našich snaženiach využiť pôstne obdobie na vlastnú vnútornú premenu a nápravu nášho života. Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, prosíme Ťa, pomáhaj nám, aby sme nesúdili, ako to zaznieva v Evanjeliu, nesúďte a nebudete súdení, neodsudzujte a nebudete odsúdení. Chceme si teda brať veľký príklad z Teba, ktorý si odpúšťajúca a milosrdná láska, ale zároveň chceme si uvedomiť svoju zodpovednosť za všetky súdy, za všetky vyjadrenia, pri ktorých sa niekedy pristihneme. A často možno si uvedomíme, že naše úvahy, súdy sú nespravodlivé, neprimerané, že sme mnohé veci nepochopili alebo neprijali tak, ako sú, ale že sme ich videli v takom klamlivom, falošnom svetle. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Druhé zastavenie, Pán Ježiš berie na svoje plecia kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane, ochota zobrať kríž na plecia, ochota obetovať sa, naplniť Otcovú vôľu, tá nám často chýba. A tak Ťa prosíme pri tomto zastavení krížovej cesty, Ty sám buď našim vodcom, si nám krásnym príkladom k ochote brať každý deň kríž na svoje plecia. Pomáhaj nám teda aj dnes, aby sme to dokázali urobiť, aby sme dokázali takto naplniť Tvoju vôľu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Tretie zastavenie, Pán Ježiš padá prvýkrát pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane, nie je jednoduché zvládať situácie tohto života a niekedy je naozaj veľmi ťažké pozbierať síly, aby sme dokázali kráčať, teda ísť ďalej. Prosíme Ťa pri tejto krížovej ceste, daj nám tú milosť, aby sme načerpali silu. A ak sa cítime, že sme zrovna v období, keď padáme pod ťarchou bremena,
Daj nám silu, aby sme dokázali vstať a pokračovať svojou pomocou ďalej na našej životnej ceste, na našej krížovej ceste. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou Máriou. Káňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Prosíme ťa, Pane, pri tomto zastavení za naše matky i za našich rodičov, starých rodičov, krstných rodičov, za naše rodiny, daj, aby sme vždy vo svojich modlitbách pamätali nielen na záchranu svojej vlastnej duše, ale aby sme pamätali aj na všetkých tých, ktorí sú s nami spojení pokrvným pútom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistci. Piate zastavenie. Šimon z Cyreny pomáha niesť Pánu Ježišovi kríž. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pomoc je v mnohých prípadoch, v mnohých situáciách vítaná, očakávaná, vytúžená. Niekedy sme my tými, ktorí potrebujú pomoc, inokedy sme my tými, ktorí pomôcť môžu a pomoc ponúkajú. V jednom i v druhom prípade nám daj, Pane, milosť, aby sme vedeli pomoc od druhých prijať s vďačnosťou a v tom druhom prípade, aby sme pomáhali nezišne, s túžbou, tak ako to robili celé generácie našich predkov, aby bolo oslavené Tvoje meno. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Šieste zastavenie, Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pri šiestom zastavení vnímame, aké rôzne formy môže mať naša pomoc. Akými spôsobmi vieme pomáhať, zmenšiť trápenie, potešiť dušu. A tak pri zastavení, kde vidíme Veroniku s obrazom tvojej tváre, chceme vnímať práve túto pestrosť možností, ako
prežiť alebo akým spôsobom ponúknuť pomoc ľuďom, ktorí sú v ťažkej situácii. Chceme sa učiť od Veroniky hľadať tie spôsoby byť vynaliezavý. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Siedme zastavenie, Pán Ježiš a druhýkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pády, pády, pády. V gramatike ich máme 7. V živote ich je o mnoho viac. Teda padáme od únavy, padáme, pretože nie sme dosť dôslední v odhaľovaní nebezpečenstiev. Pádame preto, že sme na šikmej ploche, inokedy pádame preto, alebo sa vystavujeme nebezpečenstvu, neodhadneme, aké je to nebezpečné. A tak ťa, Pane, pri tvojom druhom páde prosíme o milosť, aby sme vnímali, že pády, pošmyknutia, hriechy, ktoré sa objavujú v našom živote, nie sú tou najväčšou tragédiou. Najväčšou tragédiou by bolo, ak by sme vzdali snahu zanechať hriech, vstať a ísť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Osme zastavenie, Pán Ježiš sa stretá s plačúcimi ženami. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Pane, napomínaš plačúce ženy, napomínaš aj nás, tak ako to hovorí svätý Anton Pustovník. Zamýšľal som sa nad mnohými otázkami, zložitými a ťažkými. Prečo sú chudobní a prečo sú bohatí ľudia? Prečo hriešnici žijú pokojný život a nábožní často trpia? Zaoberal som sa mnohými otázkami a nakoniec som počul v duši Božiu odpoveď. Anton, staraj sa o seba. Od seba musíme začať. Tak toto býva v našom živote, že musíme začať naozaj znútra a musíme začať od seba. Premena celého sveta, náprava, polepšenie, to všetko začína práve tam, v našom vnútri. Sústredením na vlastný život, veď všetko ostatné nemáme vo svojich rukách, ale vlastný život môžeme napraviť. Pri vlastnom živote môžeme urobiť veľký pokrok. Stačí chcieť prosiť Pána Boha o pomoc a s Božou alebo Božej milosti napredovať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistci.
9. zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Ten pád je znázornený ako definitívne vyčerpanie. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, je pre nás nevyhnutné, veľmi dôležité, aby sme aj v únave, aj na dne, teda keď cítime, že naše sily sú na tých limitných krajných pozíciách, hľadajme v sebe silu, ale ešte o to viac nie v sebe, ale hľadajme silu v Bohu, ktorý nás nenechá bez pomoci. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očisti. Desiate zastavenie Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, pri tomto zastavení chceme vnímať, že všetko na tomto svete musíme zanechať, nič si nezoberieme, ani tie maličkosti, ako je naše oblečenie. Je pravdou, že v tomto čase mnohí postihnutí koronou sú zabalení do igelitového vreca a vložení do rakvy a mnohí príbuzní trpia myšlienkou, že je to práve takto. Naozaj nič si nezoberieme, všetko tu zanecháme, možno až na tie šaty, ktoré v tomto čase alebo v každej dobe dávajú zosnulým, aby vyzerali dôstojne, tak mnohí starí ľudia už dopredu vo svojej vôli vyjadrili, v čom chcú byť oblečení, keď zomrú, keď ich uložia do rakvy. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistci. Jedenáste zastavenie Pána Ježiša pribijajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane, pri tomto zastavení ťa chceme prosiť o tvoje milosrdenstvo, ak aj my niekedy pribijame našich blízkych na kríž, alebo odbijame ich veľmi lacnými odpovediami, plnými nezáujmu. Keď paralyzujeme tento svet, pretože je málo lásky a ešte aj to málo niekedy blokujeme práve tým, že obmedzujeme, neprejavujeme záujem o ľudí, ktorí sú na pokraji spoločnosti, ktorí sú pripútaní k lôžku, ktorí sú v žalostnej, ťažkej situácii života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci.
Zastavenie 12. Pán Ježiš zomiera na kríži. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pane Ježišu, po chvíli zomierania budeme všetci sami. Aj my budeme možno cítiť úzkosť, ktorú si vyjadril slovami žalmu. Bože môj, prečo si ma opustil? Neopúšťajme našich zomierajúcich. Snažme sa im byť blízko. Ja viem, v tejto dobe to nie je vždy jednoduché. Niekedy sa to vyslovene nedá. Ale pamätajme na túto výzvu. Nenechajme nikoho samého. Aspoň naša modlitbová prítomnosť, naše ubezpečenie, že sme pri tých, ktorí sú v agónii zomierania, toto nech je našim zámerom, našou túžbou a aj našim poslaním. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a aj nad dušami v očistci. Trináste zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pri tomto zastavení krížovej cesty ťa, Pane, prosíme, daj pozostalým svoju milosť, aby dokázali prijať, stráviť, zvládnuť bolesť, ktorá je spojená s lúčením s našimi blízkymi, ktorí odchádzajú na druhý breh rieky života, ktorí prechádzajú bránou smrti, s ktorými sa musíme rozlúčiť a ktorých musíme pustiť, teda sprevádzať ich na tej ceste do večnosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Zastavenie 14. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Končíme túto krížovú cestu a tak pamätáme na našich zosnulých, ktorí sú pochovaní na cintorínoch. Pamätáme na to, že skutkom milosrdenstva je nielen mŕtvych pochovávať, ale za zosnulých sa i modliť. Pamätajme teda s veľkou spolúčasťou
na zosnulých, ktorí nás predišli do večnosti a ktorí čakajú na našu modlitbu za nich. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a aj nad dušami očistí. Teraz sa pomodlíme na úmysel Svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj nášho Svätého Otca, pápeža Františka, daj mu všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim, nech vás žehná svojou milosťou sprevádza všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Zostávajte v pokoji.